V gastrosektore chýba podľa údajov Asociácie hotelov a reštaurácií Slovenska viac ako 10 000 zamestnancov. Po pandémii sú zákazníci oveľa náročnejší. Teraz už ten zákazník, ktorý príde do tej prevádzky, očakáva, že bude mať nejaký zážitok. A ten zážitok je spojený s kvalitou, ktorú prináša samotný produkt, ktorý vypijem, ochutnám, ale aj služba, ako je to naservírované. A tá spokojnosť aj toho personálu, tej obsluhy s tým prostredím sa odzrkadlí potom aj v tom servise, ktorý poskytujú. A človek, keď má dobrý zážitok, tak príde znovu. Rozdiel v národnostiach je cítiť najmä v hotelierstve. Každá kultúra má svoje špecifiká. Už dávno neplatí, že Slováci si berú na pobyt jedlo so sebou. A zmenil sa celkovo takéto staré zmýšľanie, že idem na dovolenku a chodím do obchodu nakupovať, tak to už neplatí. Už naozaj ľudia, už keď idú na tú dovolenku, na ten pobyt, tak si to už chcú užiť. A naozaj už tam nie je žiadny rozdiel medzi slovenským a zahraničným klientom. Pokles záujmu o prácu zaznamenávajú tradičné obecné pohostinstva a krčmy. Podľa lektorky by mali manažéri hotelov, reštaurácií a kaviarní vytvárať zamestnancom vhodné motivačné prostredie. Mladí ľudia, pre nich je veľmi dôležité, aby sa tešili do práce, aby mali priateľské prostredie, aby mali čas na oddych. A toto si myslím, že tento segment potrebuje riešiť. Dodáva, že zamestnávatelia by sa nemali spoliehať na školy. Svoj personál by mali sami naučiť, ako dodržiavať nastavené štandardy kvality. V motivácii kuchárov, čašníkov a recepčných problém nevidí. Väčší problém vidím práve v manažmente. A tam je vlastne tá výzva a to dôležité, aby manažéri, lídri začali na sebe pracovať a pozitívne ovplyvňovali tú svoju prevádzku. Zlepšiť situáciu v gastrosektore chce Ministerstvo cestovného ruchu a športu. Doteraz museli mať všetci zamestnanci osvedčenie o odbornej spôsobilosti. Túto povinnosť chcú pripravovanými zmenami zrušiť. Po novom postačí, ak bude v prevádzke jeden kvalifikovaný pracovník s potrebnou praxou a odbornosťou. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.